Ranný tréning mám za sebou a tie ranné tréningy sú pre mňa takou perfektnou rozcvičkou. Potom som cez deň taký živý, dosť mi to pomáha, prekrvím celý organizmus ráno, no a nie som potom taký unavený, lepšie sa mi počas dňa funguje. Odporúčam to každému, skoro ráno si niekam výjsť, dať si nejakú prechádzku alebo bicykel, je to perfektná vec a krásna príroda po okolí. Krásna príroda, hneď tak z rána, tréning s klientmi, je možno nejakých 5 hodín. Skorý ranný tréning stojí za to. Tu pred nami, kámo. Po takmer 4 týždňoch chudnutia som zažil takú komickú situáciu. Prišiel za mnou jeden môj známy a hovorí mi: počúvaj Matúš, ty si už nejak schudol. A ja hovorím: fakt? Vážne to už vidno? A on vraví: nie, robím si srandu. Čo sa týka mojej kondície a takej tej fyzickej zdatnosti, tak sa cítim oveľa lepšie. Cítim sa silnejšie, aj tie svaly sú také väčšie a napumpovanejšie. Aj som už niečo schudol, možno je to nejakých povedzme 5 kg. Čo sa týka môjho zdravotného stavu, tak počas priberania a v období, keď som už vlastne pribral tých 25 kg, tak som mal veľmi často arytmie srdce a nebolo to veľmi dobré. Teraz je to oveľa lepšie. Čím ďalej idem, tak tým viac sa to zlepšuje, čo ma veľmi teší. A vnímam aj to, že som taký šťastnejší a že sa mi začína dariť aj v ostatných oblastiach života a to ma veľmi teší. Mám za sebou 4 týždne premeny, zatiaľ sa mi podarilo schudnúť nejakých 5 kg. V prvom týždni tejto premeny som pridal do svojej stravy vitamíny, minerály a začal som sa hýbať. Začal som trénovať 3-krát v týždni, z toho jeden tréning bol posilňovací, jeden kruhový a jedenkrát bicykel. V druhom týždni som sa zameral na pitný režim, začal som piť viac tekutín a hlavne som zmenil kvalitu, to znamená, zameral som sa skôr na pitie čistej vody a vyradil som tie sladké nápoje, aj keď musím povedať, že v tomto som najviac zlyhával, aj stále zlyhávam. Ďalej, v druhom týždni som vlastne pridal o jednu tréningovú jednotku naviac, nemal som 3 tréningy, ale 4. V treťom týždni som sa zameral hlavne na vylepšenie raňajok, takže som začal jesť zdravé raňajky a tie nezdravé som dal v podstate nabok. Takisto som trénoval 4-krát v týždni, z toho bol jeden posilňovací tréning, jeden kruhový, jedenkrát to bol beh a jedenkrát bicykel. V štvrtom týždni, to je tento týždeň, ktorý teraz končí, som sa zameral na to, aby som svoje tréningy predĺžil. Predĺžil som to určitý čas a snažil som sa tak spáliť zase viac kalórií a posunúť celé to svoje chudnutie ďalej. No a v ďalšom týždni ma bude čakať ďalší krok, takže pomaličky postupne sa to takto bude nabalovať a ja budem svoj životný štýl meniť.